milé dámy, vážení páni. Vrcholný trik dnešného večera býva predvádzaný len skutočnými majstrami kúzelníckeho remesla, keďže riziko, ktoré obnáša, znamená temer istú smrť. Pokiaľ vám je nevoľno pri pohľade na trpiaceho človeka, odporúčam opustiť túto miestnosť, pretože pohľad, ktorý sa vám naskytne, ak iste nemusí byť príjemný. Na svojich cestách som zhliadol budúcnosť. Budúcnosť tak podivnú, že presahuje najrozsiahlejšie končiare vašej fantázie. Budúcnosť, dámy a páni, je naplnená divmi a zázrakmi. Ľudstvo stojí pred dverami nových, dých vyrážajúcich možností. Avšak budúcnosť, ako práve ráčite byť svedkami, je tu a teraz. Dovoľte mi pozvať jedného z vás, aby si prehliadol toto mimoriadne dielo ľudského umu. Prosím, pokojne sa dotknite. Naďabili ste na čosi nezvyčajné? Skutočne. Na prvý pohľad ide o celkom obyčajný rám dverí. Ďakujem. Zanlivo obyčajný, avšak ukrýva o mnoho viac. Pozná ho len pár vyvolených a tí ho zvú Kalkatská brána. No dnes, milé dámy a páni, to všetci máte možnosť hliadnúť na vlastné oči. O malú chvíľu zazriete, že nemožné je možným. Človek presahuje svoju predstavivosť. Keď skrz bránu vkročím, ostanem zahalený rúškom neviditeľnosti. Ale nezúfajte, nedovolte strachu zahaliť vaše mysle. Ak bude šťastne nastáť pri mne, o malý moment sa objavím na mieste, kde ma budete najmenej očakávať. Zatajte dých a pohľadte.